Vitajte v hlavnom meste Slovenska v Bratislave. Dnes budeme jazdiť čistejšie a ekologickejšie. Doprava je totižto jediný sektor, v ktorom emisie neklesajú. Práve naopak. Kým priemysel či poľnohospodári už investovali miliardy eur do znižovania vplyvov na životné prostredie, milióny nákladných aj osobných aut na cestách stále spaľujú naftu a benzín. Ale existujú lepšie možnosti. Prechod na bezemisnú dopravu je cieľ a elektromobilita je cesta. Z rôznych systémov pohonu sa využívanie elektriny z batérie ukázalo ako najdostupnejšia a najefektívnejšia alternatíva. Elektromobily nám však nenanútili z Bruselu. O tom, že bezemisnú dopravu zabezpečia elektricky poháňané vozidlá, rozhodli v prvom rade výrobcovia. Áno, aj tí, ktorí autá vyrábajú na Slovensku. V našej malej krajine vieme vyrobiť 1 000 000 vozidiel ročne a vďaka jadrovým, vodným a ďalším obnoviteľným zdrojom aj nízkoemisnú elektrinu. Verejná nabíjacia sieť pre elektromobily už teraz dokáže poskytovať služby na svetovej úrovni. A to tak, aby sa vodiči nemuseli báť vyraziť aj na dlhšie trasy ďalej od svojej domácej nabíjačky. Spoločnosť Greenway rozvíja ekosystém elektromobility na Slovensku už od roku 2011 a práve pred 10 rokmi spojaznili prvú elektrickú diaľnicu z Bratislavy do Košíc. Poďme sa pozrieť, čo sa im odvtedy podarilo vyrobiť na Slovensku a vyviesť aj za hranice. Jazda na batériu prináša zmenu niektorých zvykov v starostlivosti o auto. Na to, že z domu odchádzate vždy s plnou nádržou, sa ale dá zvyknúť naozaj rýchlo. 4 z 5 nabíjaní sa podľa štatistík uskutočňujú doma alebo na pracovisku. Certifikované elektrické zariadenie si necháte nainštalovať odborníkmi. Štatisticky 5. nabíjanie však budete musieť urobiť niekde v teréne. Dajme si ale malú odbočku a poďme sa pozrieť na najväčší mýtus, ktorý je rozšírený o elektromobiloch. Tvrdenie, že ich emisná stopa je horšia ako vplyv vozidiel so spaľovacím pohonom, nie je pravdou. Osobitne to platí v krajinách, kde je elektrina vyrábaná s nízkymi emisiami ako Slovensko. Spoločnosť Greenway si napríklad dáva záležať na tom, aby všade, kde je to technicky možné, boli elektromobily nabíjané energiou z lokálnych obnoviteľných zdrojov. Vráťme sa však na cesty. Obavy z toho, že sa nebudete mať kde nabíjať, sú zbytočné. Práve naopak. Na počet elektromobilov má Slovensko jednu z najhustejších nabíjacích sietí. Verejná nabíjacia stanica poskytuje najviac služieb, keď je súčasťou väčšej siete. Vtedy ju vidia aplikácie a digitálne mapy a dostupné sú údaje o aktuálnej obsadenosti. Stanice sú umiestnené v nákupných centrách, na verejných parkoviskách a v blízkosti cestných koridorov a uzlov. A vďaka zahraničnému roamingu sa slovenskí zákazníci môžu nabíjať aj kdekoľvek v zahraničí. Kým vybavíte nákupy, tiež sa stihnete trocha dobiť. Extra kilometre sa pred cestou domov určite hodia. Ďalšie základné pravidlo skúsených elektromobilistov totiž znie: nezastavujem preto, aby som nabíjal, ale nabíjam, lebo som zastavil. Celý proces nabíjania máte plne vo svojich rukách. Cez mobilnú aplikáciu sa viete identifikovať, autorizovať a spravovať svoje nabíjanie v reálnom čase. Na najbližšiu stanicu vás dovedie navigácia, kde zaparkujete na voľnom vyhradenom mieste, otvoríte nádrž a pripojíte nabíjací konektor. Spustenie nabíjania potvrdíte so svojím účtom v aplikácii. V prípade problémov sa zákaznícka podpora dokáže s nabíjacou stanicou spojiť a problém odstrániť na diaľku. Keď je batéria nabitá, je čas vyraziť na cestu domov.
Na druhý deň vám príde faktúra, ktorá sa automaticky uhradí z vašej autorizovanej karty. Do toho, aby tento jednoduchý užívateľský systém spoľahlivo fungoval, investoval Greenway množstvo úsilia a prostriedkov. S riešením, ktoré bolo vyvinuté na Slovensku, mohol rozšíriť svoje podnikanie aj do Poľska, Českej republiky a Chorvátska, čo z neho robí najväčšieho operátora nabíjacej infraštruktúry v strednej a východnej Európe.